Dobrý deň, moje meno Karolina Đuđar, dneška vykladám 3. hodinu u 6. klasi, robiše gramatika, gdje je prikmetnik pasivni perfekta. Že by vás náslov tako i nenastrašil, znači nije takéto daco veľké i komplikované, uvidíte i sami na prikladoch. Medzi tým, jak co i vše by trebalo porobiť, znači perše nám u cilju povtoric o djeslovoch, my to už robíme dlhší čas. Znači zdohadneme še, že djeslova, to slova, teraz môžeme i skracenše napísať. Znači djeslova djeslova, to premenljivi slova, kotri znača robotu, stan abo zbuvanje. Abo, jak to sme už i vidjeli na prešlih hodzinok, znači dije slovo, dije u stvari znači dija, odnosno robota. Važno nam še zdohadnúť i zapamätať, že še menjajú po konjugaciji. Znači to premenka po času i osoboch. Že by sme ešte zdohadli toho, co nám tiež bar zbytné za djeslova, že to tí časy, to sme už spomínali, znači máme prešlý čas, ktorý sme hovorili, že navolujeme perfekt, terašnji čas, ktorý navolujeme prezent, i budúci čas, ktorý navolujeme futur. Ešte raz nadpomínam, znači toto, co na tabli, musí byť i u vašich školských tekoch. Zdohadneme ešte, že djeslova najčastejšie píšu u infinitívu a infinitív, znači to osnovna forma djeslova. Prepoznávame po tým, že to u stvari načišľovanie, menovanie u stvari robotok, znači jak to robiť, čítať, spať, šnic i tak ďalej. I toto, co u stvari u infinitíve bitné, že še u stvari djeslova zakončujú na c. I toto, co sme u stvari hvareli, že co znači toto, že osnovná forma djeslova, že my u stvari po tým, jak menujeme robotu, my nevidíme ani kto to robí, ani kedy še toto slučuje. Najčastejšie djeslova u infinitívu my u stvari môžeme nájsť u slovníku, pretože tamše roboty prosto načišľujú, znači nemáme čas i nemáme osobu, ktorá ukončuje túto robotu. Veď sme od djeslovných formoch ešte spomli imperatív, znači to isto môžeme priznačiť. Imperatív, to rozkazujúci spôsob, i robili sme potenciál, a to možlivý spôsob.
No, za dneškajšiu lekciu nám ešte vážne, že by sme še zdohadli, že die slova môžu buď prechodné i môžu buď neprechodné. Znači tu keď máme die slovo, ku tomu môžeme dopísať koho abo co, a tu koho abo co nemôže ísť. Napríklad, my môžeme čítať knižku a ísť nemôžeme koho co. Veď môžeme napríklad piť soku a nemôžeme napríklad stať koho abo co. Znači prechodní ku sebe môžu dopísať objekt a neprechodní nemôžu. Teraz pointa u tým všetkým napríklad, že by sme znali prepoznať, pretože nám to núžne za dneškajšiu lekciu. A to napríklad môžeme še ísť dohádnuť zo stvári jednoho sticha, jednej strofy, co ešte Kostelník písal. Znači, za dňoch mladých dom ja slavil i Rusnácoch ľúbil svojich. Jim u písňoch ľubov hlášel. Znači, tu môžeme napísať. Jim u písňoch ľubov hlášel i ľúbený bol ja od nich. Znači tu máme u stvari jednu interesantnú formu, a to u stvari same toto slovo ľúbený. To tá forma u stvari, to ukazuje u stvari, že kto tu u jednom smislu cerpi robotu. Znači, keď Kostelník toto napísal, Kostelníka ľúbeli i već spram toho on u stvari bol ľúbený od nich. Tota forma še navoluje die prikmetnik, da napíšeme i naslov. Die prikmetnik, pasívny perfekta. Ešte raz nahlašujem, znači náslov nebaš taký pricahujúci, ale lekcia absolútno nečeška. Znači, tá forma nám u stvari ukazuje, že napríklad spram toho príkladu, že subjekt cerpi robotu, že še robota na njim okončuje jak na objektu. No, teraz napríklad, keď napíšeme, že ja naučil lekciu, znači máme subjekt, predikát, objekt. Objekt kladzeme na perše mesto i keď som naučil lekciu, vec lekcia nám naučena. Znači tu nám objekt u stvari postal subjekt. I nič strašné. Abo napríklad, keď napíšeme, že nastavník pochválil školára. Znači, zaž máme subjekt, predikát, objekt. Objekt treba, že by postal subjekt i vec môžeme zaključiť, že školar pohvaljeni. I objekt nam postal subjekt.
Abo napríklad otec prekopal záhradu. Máme subjekt, predikát, objekt. Objekt treba, že by postal subjekt, kladzeme ho na prvé miesto i dostali sme rješenje, že záhrada prekopaná. No, mi to tú formu môžeme podsahnuť zo farbu. Znači, lekcija naučena, školjár pohvaljeni i záhrada prekopaná. Preto sme spomínali, že jaký to prechodný, jaký to neprechodný dieslova. Toto nám bitné, pretože zatvorenje dieprikmetnika u stvari hasnujú len prechodný dieslova. Znači, ne možeme hasnovať neprechodný, dok vy toto ne prepišete, ja tu poseram tablu, že by sme mohli so s tým predlúžiť. Teraz napríklad by sme mohli porobiť, to je u stvari napraviť zo infinitíva, znači napraviť dieprikmetník. Takže napríklad, keď budeme mať u infinitívu čítať, dieprikmetník bude čítaný. Keď máme písať, písaný. Keď máme pliesť, plecený. Keď máme pohubiť, to bude pohubený. I tak dalje. Znači, apsolutno nie taká češka forma, len telo, že takú stvarím naslov taký, nepricahujúci. A keď budeme už toto rozčleňovať, znači keď máme dieprikmetník, znači tu treba same slovo u stvari, znači dia robota, same slovo, že by sme rozumeli. Prikmetníky sme tiež učili, znači to nám u stvari hutori, že jaký, jaka abo jake daco. Pasívny, že cerpi robotu na sebe, a perfekta to sme isto spomínali, že to u stvari prešli čas. A teraz napríklad, keď máme pečic, napríklad pečený. Pečic, pečenie, pečený, znači od dieslova pečic, znači máme robotu. Jaký je pečený, znači prikmetník, cerpi robotu bošeho peklo, aj to še u stvari zbulo u prešlim čaše. Znači, dieprikmetník, pasívny, perfekta. No, kolo tej lekcii nám napríklad teraz môžeme dakúzi povežbať. Znači, keď napíšeme, že Mížo napísal písmo, môže byť ľahčejšie tak, znači subjekt, predikát, objekt. Objekt kladzeme na prvé miesto i keď by sme trebali napraviť dieprikmetník pasívny perfekta, znači písmo jaké, keď ho Mížo napísal, ono cerpi robotu bošeho písalo, tá písmo u stvari bude napísané. Abo napríklad
Djecko ljubi mamu. Znači máme subjekt, predikat, objekt. Objekt klademe na perše mesto. Mama jaka. Mama ljubena. Pitame še jaka, pretože u samim slove máme prikmetnik, a napraveni je od ljubic, a to u stvari robota. Vi toto prepišete, ja dalje tu predlužim s pisanjom prikladoh. Već možeme napríklad mať také vyrečenie, že mať upekla tortu. Znači máme subjekt, predikat, objekt. I teraz už vidíte šemu, že po jakým še to šore robi. Znači objekt postava subjekt, ta torta jaka, torta upečena. Već napríklad Ana vyplietla vargoč. Subjekt, predikat, objekt. Objekt postava subjekt, ta nam vargoč jaki je, vyplieceni. No. I pijati napríklad Hanča upekla mesa. Znači máme subjekt, predikat, objekt. Objekt klademe na perše mesto. Ta meso upečene. Že by sme vizuálno u stvari videli, že co sme dostali, možeme tú formu, znači zaokružiť zo druhú farbu, že by sme u stvari vidjeli rozliku, že co same u stvari slovo znači keď dá co pasivne. Znači to nie je isté jak u fotbalu, tako i nadpomínam, ale vidíme, že jakže to robí u gramatiki. No, teraz vám zadám daskeľo, že by ste probovali sami teraz doma. Znači, napríklad my odpatreli film. Baba posadzela kvece. Ocec porubal drevo. Maja poskubala Janika. I ešte jeden. Ty uvarel Mađun. Znači, vaš zadatok u predluženju, znači najsubjekt, predikat, objekt. Objekt položiť na perše mesto i već vidite jaku robotu on precerpel. Znači, u každém slučaju ja vam pomohnem. Znači, máme subjekt, predikat, objekt. Znači, mi odpatreli film. Objekt treba, že bi postal subjekt. Ta film jaki keď sme ho odpatreli. Film odpatreni. I možeme tako i to tu formu zaokružiť zo inšaku farbu.
Baba posadzela kvece. Znači, už máme systém, jak robíme. Znači, subjekt, predikat, objekt. Objekt postava subjekt. Kvece, jaké keď ho baba posadzela. Kvece, posadzene. I zaokružíme zoz farbu. Otec porubal drevo. Subjekt, predikat, objekt. Objekt postava subjekt, znači drevo porubane. I zaokružíme zoz farbu. Maja poskubala Janika. Subjekt, predikat, objekt. Jani u tim slučaju ozbiljno precerpel robotu. Ta nam postava subjekt, že jaki Jani. Jani poskubani. Zaokružíme zoz farbu. I ostal nam išće jedan priklad. Znači ti uvarel mađun. Subjekt, predikat, objekt. Objekt nam postava subjekt. Mađun uvareni. I zaokružíme tu formu. Znači, ešte raz, toto, co vážne, to u stvari prepoznať zo samého slova, že co še nám hutori. Že die prikmetník, to u stvari same toto poňace napravené zo z dvoch slovoch. Znači, máme dija jak od robota, prikmetník jaki, jaka, jake u zavisnosti od rodu, pasívny, že cerpi robotu i perfekt, že je prešli čas. Znači, keď ste rozbili váznu, vázna jaka, rozbita. Keď ste uvarili káfu, káfa jaka, káfa uvarená. Keď ste napísali domášnji zadatok jaki, napísaný je. No, vecej o tým i máte tu u gramatiki idejaкі vežbočky kolo toho. To u stvari tota lekcija, kotru by ste trebali prečítať, počína na 144. boku u gramatiki. Či každá vežba vám nepočkodzi, znači zapamätáme, že die prikmetník pasívny perfekta nie také češké, jak co na slovi patra, ale to u stvari znači keď objekt cerpi robotu, keď u stvari postava subjekt. Porobce vežbi kotri máte u gramatiki i za nješka teljo i doviđenja.